Ale ľudia sa oddávna snažia byť stále mladší a udržiavať sa v dobrej kondícii. Práve mozog, ktorý si načrtol, treba udržiavať svieži. Údajne nám má k tomu pomôcť aj látka 21. storočia, ktorou je karnozín. No a o ňom sa už porozprávame s našou hostkou, docentkou Eliškou Kubíkovou, špecialistkou a odbornou konzultantkou spoločnosti Karlomet. Dobré ráno. Dobré ráno, ďakujem za pozvanie. Povedzme si, čo je to za látku? No, je to látka, ktorú má každý človek. Je to vlastne karnozín, telu vlastná látka, ktorou disponuje. A ono to má taký účinok alebo takú moc, že ovplyvňuje vlastne metabolizmus mozgu a pôsobí alebo zachraňuje vlastne bunky pred degeneratívnymi zmenami. Čiže tým, že ten karnozín teda to telo má, tak umožňuje, že tie bunky sa im predĺžuje aj život a dokonca lepšie vzájomne komunikujú. A toto sa potom vlastne je veľkým benefitom v tom, že ako ste povedali, že organizmus starne a bohužiaľ podliehame rôznym stresom a podobne. Čiže vznikajú rôzne ochorenia, ktoré sú typické aj v našom storočí, či je to sklerózis multiplex alebo Parkinsonová choroba, takisto Alzheimerová choroba. Proste toto sú ochorenia nervového systému alebo svalovo-nervového, ktorých základ je práve ten degeneratívny proces v rámci buniek. Ja to chápem tak, ako keby to bola nejaká strava v úvodzovkách pre ten mozog, možno ako keby nejaká tá látka, ktorá ho dokáže udržiavať dlhšie v kondícii lepšej. Ono je to, povedzme si, jednoducho ako strava, ale je to aj taký trošku ako keby dozorca alebo niečo, čo lebo v našom organizme prebiehajú tzv. Glikačné procesy. V rámci fungovania nervového systému, jednoducho povedané, sú aminokyseliny a glukóza. Ono to na to, aby to išlo, tak musia vzájomne pracovať, ale výsledok je aj to, že vznikajú glikačné látky, ktoré nakoniec pôsobia škodlivo, ale sú potrebné pre ten proces. A teraz príde ten karnozín, ktorý vlastne je ako dozor a všetko ako keby zlikvidoval. No a takisto pôsobí v rámci oxidačného procesu mitochondrií a tým dodáva nielenže zabrzdí alebo vylepšuje ešte aj energiu, čo tie nervové bunky potrebujú. Žijeme teraz takú zvláštnu ťažkú dobu, sme pod tlakom, v strese, chceme stihnúť počas dňa čo najviac, sme aj 12 hodín v práci, chceme byť kreatívni. Robíme niečo zle v tomto procese? Všetci sme takí, ale tým, že pracujeme 12 hodín, alebo niekto tvrdí, že nie 24, ale 25, trošku týmto spôsobom my si sami sebe škodíme a urýchľujeme vlastne starnutie toho organizmu. No a tu treba zase povedať, že zase je tu ten karnozín, ktorý, ale aby sme vedeli, jak to funguje, že máme DNA, potom teda bunky. Bunky majú ako keby takú bielkovinovú mážetu, to sa volá, že teloméry. A čím väčší stres, alebo čím sme starší, tie teloméry sa skracujú. A zase nastúpi ten karnozín, ktorý to skracovanie tej bielkovinovej obrúčky ako keby spomaluje. Áno, ja akože tomu rozumiem. Vnímaš to, ale to je hovoríte veľmi príjemne, takže... A možno, že či sú aj teda nejaké dobré správy práve pre pacientov, aj už ste to načetli so sklerózou multiplex. Sú dobré správy pre pacientov, pretože našťastie existuje spoločnosť Karlomet, ktorý vlastne urobil štúdiu s pacientami zo sklerózis multiplex a tej štúdie sa, aby sklerózis multiplex je ochorenie, keď ako keby sa nervové výbežky demielinizovali, čiže obnažovali. A tým pádom teda je poškodený nervovo-svalový systém a tí pacienti čím ďalej, tým menej sa pohybujú a zhoršujú sa im rôzne kognitívne funkcie a podobne. A táto štúdia zobrala teda skupinu mužov a žien vo veku od 38 do 48 rokov a užívali
skoro pol roka tento karnozín. No a zistilo sa po pol roku, že zrazu tí pacienti boli menej unavení, boli komunikatívnejší a dokonca prestali aj tie svalové bolesti, ktoré predtým, ešte pred neužívaním toho karnozínu, ako mali. Čiže pri všetkých, aj u žien, u mužov, došlo k výraznému zlepšeniu. Ako ešte môžeme zlepšiť odolnosť nášho mozgu? No, jak sme hovorili, že ten stres nám nepomáha, ale tým, že žijeme teda v tom strese, musíme zase na druhej strane trošku aj povoliť a trošku si tak užiť ten voľný čas. To znamená, že treba, ja neviem, s dobrými ľuďmi byť. Napríklad na Sardínii existuje tá modrá zóna, kde sa ľudia dožívajú vyše 100 rokov, lebo sa dobre stravujú, lebo si nezávidia, komunikujú medzi sebou, užívajú si slnko. Čiže odstrániť ten stres a obklopiť sa s ľuďmi dobrými okolo seba. Dbať aj na svoje blaho a potom budú spokojní asi všetci okolo. To je veľmi pekná rada. Ďakujeme za ňu a my samozrejme veľmi radi aj niekomu odovzdáme cenu. A Sofia vie viac. Sofia, nech sa páči. Ideš. Áno, takže divák Jurajka z Martina získava dvojbalenie 6-zložkového karnozínu extra na zvýšenie odolnosti a výkonu mozgových buniek od spoločnosti Karnomed. Gratulujeme. Blahoželáme. Samozrejme aj my. Žiakov a študentov čaká náročný týždeň, pretože si môžu opraviť známky. Áno, majú určite veľa stresu a o tom,